Vítajte v kuchyni Lidla. Dnes som si pre vás pripravil jednoduchý bezmesitý šalát z červenej šošovice. Tak pozorne pozerajte a varte s nami. Tak a pusme sa rovno do práce. Do vracej vody pridáme červenú šošovicu, dva kusy bobkového listu a takisto dva stručiky cesnaku očisteného, takto mierne rozpúčeného. A šošovicu varíme podľa návodu. Všetky druhy zeleniny budeme krájať na drobno. A začneme s paprikou. Zeleninu krájať nemusíme na pravidelné kocky, stačí na malé kúsky. Počas varenia šošovicu občas premiešame. Pokračujeme žltou paprikou. Ďalej si nakrájame aj stopkový zeler. Trošku si to osušíme. Takisto na podobné kúsky ako papriku nakrájame. Tak medzi tým si ochutnáme šošovicu, či už náhodou nie je uvarená. Uvarená je, takže ju predsedíme. Zoberiem misu a nakrájanú zeleninu pridáme do misy. Ďalej nakrájame lahôdkovú cibulku. Pridáme šeri paradajky, pokiaľ sú väčšie, tak prekrojíme na menšie kúsky a pokiaľ sú naozaj malinké, tak stačí na polovice. Teraz pridáme uvarenú šošovicu. Bobkový list samozrejme vybereme. Zľahka premiešame, ochutíme solou a černým korením. Pridáme olivový olej. Kľudne väčšie množstvo, nemusíme sa báť. A bielý vinný ocot. Ďalej pridáme pár druhov bylín, bazalku, metu a môžeme aj petržnovú vňať. Bylinky nasekáme nadrobno. Je dobre použiť viacero druhov bylín, tým je ten šalát chuťovo zaujímavejší. No a na záver do šalátu pridáme syr feta. V podstate to je to najdôležitejšie z toho šalátu. Syr feta nakrájame na takéto väčšie kocky, väčšie ako zeleninu. No a opäť to zľahka premiešame, samozrejme ochutnáme. Môžeme dochutiť černým korením, solou, ale takisto aj vinným octom. Ten šalát nesmie byť úplne kyslý, ale musí byť svieži. Tak a máme hotové, môžeme si začať servírovať. Zoberieme pekný tanier a šalát naberieme. Tak a na záver to ešte dozdobíme čerstvou rukolou. A pokvapkáme kvalitným olivovým olejom. Tak a dnešný šalát máme hotový. Je to bezmesité jedlo, ktoré chutí každému. Prajem vám dobrú chuť. Tento recept a ďalšie chutné inšpirácie nájdete na našom YouTube kanáli.